Zdá sa, že aj tejto dvojici sa to podarilo. A kone opustili štartovacie zariadenie. Letmiran sa dostáva zvonka dopredu. Za ňou číslo 4 Alfkona. Pri bariére Letmiran a Alfkona. Singing the Blues. V červenom drese Bear Paulina a Tormenta v predných koňoch. Alfkona sa mierne prepadá na 5., 6. pozíciu. Stále Letmiran Singing the Blues na 2. mieste. Je to tam naozaj všetko veľmi v 2-3 dĺžkach. Jedine Time of Wind zaostáva, ale stále Letmiran získava približne 1 až 2 dĺžkový náskok. Singing the Blues. Alfkona zatiaľ v strede pola. Zdá sa, že nemá veľmi miesto, kadiaľ by sa mohla dostať do predných koní, ale Letmiran zdá sa plnou silou. Juka sa práve dostáva na 2. pozíciu, takto aj zatáčajú do posledného oblúku Hossa, ale stále Letmiran nasledovaná Jukou. Alfkona si mierne lepší pozíciu. Dostáva sa do predných koní. Alfkona sa blíži k čele dostihov, ale Juka a Letmiran. Alfkona sa blíži k čelu dostihov. Letmiran, ale Juka sa dostáva do vedenia. Juka a Alfkona, Letmiran medzi týmito koňmi sa rozhodne a Alfkona nastupuje veľkým speedom. Alfkona alebo Juka, je to veľmi tesné. Alfkona zostáva neporazená na dostihovej dráhe v Bratislave. Juka na 2. mieste.